Čaute priatelia, dneska si chcem vyskúšať takú recenziu na film. Také veci som ešte proste nerobil, tak poďme to skúsiť. Včera večer som videl film Mortal Kombat, a teda ten nový Mortal Kombat. A bolo to fajn. Pre tých, ktorí nevedia, čo je, alebo ako, o čo ide v Mortal Kombat, je to vlastne séria, asi jedna z najpopulárnejších kombat hier, kde sa bojuje. Obsahuje viac ako 13 hier. Prvá hra vyšla v roku 1992. A posledná hra minulý rok. Takže akože je to fakt veľa toho. Na motivy tejto franchise vznikol seriál a aj 3 filmy. Prvý film vyšiel v roku 1995. Pamätám si, keď som na neho bol v kine. Bol som úplne nadšený, lebo toto bol jeden z mála filmov, ktorý bol o počítačovej hre a bol skvelo spracovaný. Bolo tam síce trošku viac, bolo to viac o boji ako o príbehu, ale aj tak to bolo úplne skvelé. V 1997 vyšiel druhý film, ktorý už možno nebol taký dobrý, ale bolo aj tak fantastický. No a tento rok sa rozhodla New Line Cinema z Warner Bros., že zreštartujú túto celú sériu a toto by mal byť prvý film z tejto série. Na rozdiel od tých starších filmov, tento film sa viac točí okolo príbehu. Nie je to len o boji a nie je to len o tom turnaji. To je jedna vec. Avšak, keď už tam je akcia, tak je to veľmi intenzívne a veľmi krvavé, ako brutálne. Hej. Celý príbeh sa točí vlastne okolo Sub-Zera a okolo Škorpiona. To si myslím, že najobľúbenejšie postavy tejto hernej série, takže si vyslúžili toto právo. Čo sa týka hudby, tak by som povedal, že hudba bola taká obyčajná, taká normálna. Celý film som čakal, kedy príde tá klasická téma, ktorá bola v tom prvom filme. A dočkal som sa aj v tom záverečnom, najviac epickom momente. Som sa dočkal tejto hudby a je úplne skvelá. Skvele tam zapadla. Úplne bomba. Efekty tam nemusíme nič hovoriť. Na rozdiel od roku 1995 Goro je počítačový, je úplne akože veľa týchto postav, draci, ohne, ľad, toto všetko je robený počítačom, takže to je neporovnateľné proti tomuto roku. Takže čo môžem povedať na záver? Pozrite si, je to proste klasická bojovka, naefektovaná, proste totálna oddychovka. A na záver by som povedal tak ako Škorpión: Get over here!